Ahojte, volám sa Jozef, nachádzame sa v Hlohovci a predstavujem vám tento opustený penzión, ktorý kedysi patril súkromníkovi, ale štát to zobral na seba, lebo nemohli mu to skolaudovať. Čiže ostal na pospas týmto vandalom, bezdomovcom. Ako iste vidíte, ho podpálili síce nevedomky. Pôjdeme na prvé poschodie. Všetky odboreté steny. Takže ak to zobral štát, tak stalo takto na pospas. To je jedna miestnosť. To je to vrchné poschodie. Tiež niečo súkromné. Nejaký pelech. Dobre, tak hádam, že sa vám tento okbeh spáčil. A majte sa fajn. A zatiaľ čaute.